Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Bratia a sestry, v tejto chvíli povstaňte a z úcty voči slovu Božiemu si vypočujte slova z písma svätého, ako ich máme napísané v Evanjeliu podľa Matúša v 21. kapitole v 12. až 17. verši, takto zniejúce. Potom Ježiš vošiel do chrámu, vyhnal všetkých, ktorí predávali a kupovali v chráme. Peňazomencom poprevracal stoly a predávačom holubíc z lavice. A riekol im: napísané je, dom môj bude sa volať domom modlitby, ale vy robíte z neho pelež lotrov. Tu pristúpili k nemu a v chráme slepí, chromí a uzdravoval ich. A keď veľkňazi a zákonníci videli divy, ktoré činil, i deti, ktoré volali v chráme: Hosana synovi Dávidovmu. Oni sa namrzeli a povedali mu: či počuješ, čo títo hovoria? Ježiš im odpovedal: áno. Či ste nikdy nečítali z úst neblúmniatok a kojencov pripravil si chválu? Na to opustil ich, odišiel z mesta do Betánie a tam prenecoval. Amen. Toľko je slov z písma svätého. Milí bratia, sestry, verím, že každý z vás má svoje obľúbené miesto, kde možno len príde, sadne si, alebo na ktoré raz za čas vycestuje. Pre niekoho to môže byť mesto či krajina. A verím, že mi dáte za pravdu, že môžeme povedať, že každý máme svoje obľúbené miesto na tejto zemi. Je to možno miesto, kde sa cítime dobre, kde sme radi, kde sa cítime v bezpečí. Alebo je to miesto, kde sa nám vynoria tie najkrajšie spomienky a radi sa tam znovu a znovu vraciame. Osobne aj mne veľmi napríklad chýba vôbec tak celkovo príroda, keď teraz malou sme často doma a človek nemôže výjsť a ísť napríklad prejsť do tých pekných lesov, ktoré tu máme. A spomínam to naozaj z jedného jednoduchého dôvodu. Aj dnes sme sa vrátili na jedno miesto. Na miesto, kam sa každoročne takto pred veľkonočnými sviatkami znovu vraciame. Slová z predspevu, ktorý máme zapísaný v našich pašiach, na to krásne poukázal a povedal: aj hľa vstupujeme do Jeruzalema. Prichádzame tam preto, aby sme si pripomenuli utrpenie a smrť Pána Ježiša Krista. Ale nie len to. Prichádzame tam aj preto, aby sme si pripomenuli, prečo musel Pán Ježiš tak strašne trpieť a zomrieť. Dnešný biblický text nás chce nie len, že uistiť a utvrdiť v tom, čo vieme, že Ježiš bol prorokmi, ten skutočný neprorokmi predpovedaný Mesiáš, ale zároveň nám pripomína, že práve my sme tým dôvodom, prečo tak veľmi musel trpieť a zomrieť. Naozaj o tom, že Pán Ježiš bol tým skutočným Mesiášom, o tom hovoria mnohé prorocké predpovede. Prorok Izaiáš hovorí: preto sám Pán dá znamenie, aj hľa panna počne a porodí syna a dá mu meno Imenuel. Izaiáš 6. kapitola 14. verš. Alebo ako to hovorí prorok Zachariáš: prede mi jasaj, dcéra Sion, zvučne plesaj, dcéra Jeruzalem. Aj hľa tvoj kráľ prichádza k tebe spravodlivý a plný slávy, pokorný sediac na oslovi, na osliadku, na mláďati oslice. A to je možno len taká čiastka proroctiev, ktoré nachádzame v písme. Ale už na týchto dvoch miestach môžeme vidieť, že sa naozaj skutočne splnili. Jedno hovorí o narodení, to je ten príbeh, ktorý ste počúvali počas Vianoc, a druhé zasa hovorí o udalosti, ktorú si pripomíname práve dnes. Ježiš skutočne prichádza na osliadku. Kráľ skutočne prišiel. Prišiel zvestovať chudobným evanílium, uzdravovať skrúšených srdcom, vrátiť slepým zrak, či utláčaním oslobodenie. Boh sa k nám, Ježišovi, skutočne sklonil. Prišiel, aby sa to všetko naplnilo. Prišiel na to, aby zobral naše hriechy, vyniesol ich na kríž a tam za tvrdo zaplatil.
A urobil to z poslušnosti k Otcovi a z lásky k nám. Ježiš je kráľ, ktorý svoje víťazstvo a triumf podáva naozaj zvláštnym spôsobom. A možno to nie je vidieť hneď. Viete, prečo to nie je vidno hneď? Lebo on na tom kríži skutočne zomrel. On z neho nezostúpil, ako to mnohí čakali. Ale až 3 dní bez nádeje ukázali prázdny hrob. Ten spravodlivý, plný spásy, pokorný, náš spasiteľ a záchranca, stal z mŕtvych. A tak sa aj proroctvá naplňajú. A naplňa sa aj naša istota o našej záchrane. A to, že sa tá skutočná moc Pána Ježiša dosvedčuje naozaj zvláštnym spôsobom, dosvedčuje teda aj ten náš biblický text. Potom, čo Ježiš prišiel do Jeruzalema, namíril si to rovno do chrámu. Rovno do centra všetkej pozornosti. To by predsa možno nebolo nič zvláštne, keby naozaj len prešiel a pokračoval svojej ceste ďalej. Ale on namiesto toho, aby ticho prešiel a rešpektoval to, aký sme, tak povedal nie. Poprevračal stoly peňamezomencom aj predávačom holubíc a vyhnal ich. On poukazuje na pravý význam chrámu oproti tomu komerčnému, ktorý sa tam práve rozbiehal. Robí to, znova citujúc proroka Izaiáša, lebo môj dom bude sa volať domom modlitby pre všetky národy. A on tak možno nebojoval proti tým obchodníkom, ktorí tam robili svoju prácu, ale bojoval proti tým, ktorí to dovolili. Práve proti tým veľkňazom. Chrám naozaj bol určený na chválu a oslavu Pána Boha. A nie, aby sa tam dialo niečo zlé a pošpinené. My dnes už tu Jeruzalemský chrám naozaj nemáme. Avšak Ježiš prichádza aj napriek tomu do nášho centra. Do našich srdc, kde chce poukazovať na náš pelechlotrov. A tým miestom je naše srdce. Naše centrum. Bratia a sestry, pozrime sa do nášho srdca. Pozrime sa, čo sa tam nachádza. Pretože veľakrát si ani my neradi priznávame, čo sa v našich srdciach naozaj nachádza. Či už závisť, nepokoj, neláska, skrytá túžba pomoci. Naozaj častokrát dokážeme ukázať našim srdcom, že je len pelechom lotrom. A nie je to miesto modlitby, spoľahnutie sa na Boha. Sme ako slepí a chromí. Zmietajeme sa vo vlastných chybách a bolestiach. Sme tí čakajúci na uzdravenie, čakajúci na niekoho, kto by nám pomohol, koho nám Boh pošle. Na niekoho, kto nás skutočne vylieči. No on prichádza ako tá dobrá a radostná správa. Pretože už ten niekto, kto nás mohol zachrániť, skutočne prišiel. Prišiel, aby v nás poprevracal aj niektoré veci, ktoré sa mu nezdali správne. No, v konečnom dôsledku to je konanie správne bolo. Prišiel nám ukázať, aký sme slepí, chromí, ako veľmi potrebujeme uzdravenie. Ako veľmi potrebujeme Krista, ktorý zobral sám na seba naše hriechy. Keď však priamo poukáže na naše srdce keď naozaj na neho ukážeme v tom najlepšom svetle, v tom svetle kríža, tak ono nás to možno položí na kolená. Keď si uvedomíme, aký sme slabí, ako veľmi zlého sme už v našom živote spravili. No keď budeme naozaj v pokore Pána Ježiša a Pána Boha prosiť o odpustenie, tak on nám znova
odpustí, pretože za to tvrdo zaplatil. On išiel na kríž, aby nás svojou smrťou priniesol naspäť Bohu. On je ten najlepší liek na každé uzdravenie. Nech dôvera v Božie zasľúbenie naozaj v nás nikdy nevyhasne. Plným a odovzdaným srdcom, ktoré je skrze Kristovu krv očistené, teraz dôverujme Bohu, že poslal svojho syna, aby zaplatil za tvoj i môj hriech. A naozaj, ako aj náš biblický text hovorí, nech sú naše srdcia potom uzdravení ako srdcia detí, ktoré plne a bezvýhradne dôverujú svojim rodičom. Spoliehajú sa na nich a túžia byť neustále v ich spoločnosti. Ako tí deti. Lebo oni dokážu prijať zvesť o Božom kráľovstve. O čo viac máme my dôverovať nášmu nebeskému Otcovi, ktorý nás nikdy neopustí a všetko, čo povedal, naozaj splnil. Verme, že je našim milujúcim Otcom, ktorý neváhal poslať svojho jednorodeného syna na smrť, aby nám dal život večný. A preto dokážeme aj my vyznávať našimi ústami Hosanna synovi Dávidovmu. Lebo skrze Ježiša, toho prorokmi predpovedaného Mesiáša, sa nám dostalo skutočného uzdravenia. A tak aj my sa môžeme navrátiť k Otcovi. Amen. Pomodlíme sa, bratia a sestry. Pane Bože, Ty nás presviečaš a uisťuješ o toľkých pravdách z Biblie, že sa nám až nedá neveriť tomu, čo vieme o Tebe. Pretože aj mnohí, tí, ktorí ťa videli, tí, ktorí ťa zažili, ťa vydali na smrť. Preto aj keď ťa už teraz tu medzi nami nemáme, máme ťa v Tvojom slove. Máme ťa v tom, čo si hovoril, to, čo si robil, a preto si to vážme. Vážme si, že si prišiel zomrieť za naše hriechy a my môžeme žiť novým životom, ako deti. Amen. Modlíme sa spoločne. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky.